Čo ak raz zistíte, že zajtra je práve dnes? Toto nie je hračka, máš v rukách ohromný nástroj. A čo ak je to šanca... Stojte! ...zmeniť chod udalostí? Vaša reštaurácia vyletí do vzduchu, bum! Kto urobí bum? Sledujte americký, zľahka mysteriózny seriál... Máš zajtrajšie noviny a s tými, ak na to správne pôjdeš, urobíš dieru do sveta. Zajtrajšie noviny. V útorok až v piatok vždy popoludní na Jednotke.